Modlitba za obrátenie hriešnika. Matka ustavičnej pomoci, ty najlepšie poznáš úžasnú cenu duše. Vieš, že každá duša je vykúpená krvou tvojho božského syna. Preto neodmietneš moju prosbu za obrátenie úbohého hriešnika. Matka milosrdenstva, ty vieš o jeho biede, o jeho bezbožnom živote. Nezabúdaj, že si útočisko hriešnikov, že Boh ti dal moc obrátiť aj najzatvrdnutnejšiu dušu. Moje upenlivé prosby ostávajú v jeho srdci bez ozveny. Ak ty, dobrotivá Panna, nepomôžeš, bude padať hlbšie a hlbšie do prípasti. Vypros tejto duši účinnú milosť, ktorá ňou zatrasie a privedie ju k Bohu. A keby bolo treba, zošli tejto duši aj dajaké súženie, aby vstúpila do seba, zamyslela sa nad sebou a urobila koniec žalostnej ceste bez Boha a proti Bohu. Najláskavejšia orodovnica, už si obrátila veľa hriešnikov na upenlivé prosby ich príbuzných a aj priateľov. Nech ťa pohne aj moja modlitba. Obráť mojho hriešnika, Mária. Pomôž. Prosím ťa o to každou žilkou môjho srdca, Matka milosrdenstva. Pomôž. Amen.